Čaute, idem sa obliecť, no a proste tak. A pôjdeme asi spolu takde. Aj s Maxkom. No, čo vidíte? Ale asi hej. A ideme. 3, 4. Hop! Fajn, mám to. A teraz ideme dať oblečenie na môjho. Tak, a teraz ideme dať oblečenie na môjho psa. 3, 4. No, tak, už je oblečený a hej, padá mu to. Počkej mu to. Hop. Poď. Ideme. Dievčatko moje krásne. Zhasnúť. A ideme. Šup, ešte nie. Tak sa poď. Nie, dobre. Ale dá sa to. Ideš? Maxo, ideš? Poďte. Ty sa drží pri skene. Vidíte? Má postík. Pôjdeme, samozrejme, že aj von. Spolu. Si obul také nové šlapky. Urobil Vin. Hej. Maxko, stoj! Hop. A môžeš, bež! Poďte. Ja oblečená, Maxko oblečený. Užívame si to, ale neviem, či ste ma videli. Ale ja tak neviem, počkaj, je to taká zábava mať psa. Kým si môžeš robiť, čo chceš. Viem, že mu to je na nepríjemné. Ale aspoň mi nebude zima. Mne napríklad je dosť veľká zima. Tak ja by som už šla odročená poprchať. Maxo sa trasie. Nie je zima. Tak, Maxo! Maxo! Poď sem! Zimka! Zimka! Priblížim ho. No a za chvíľku mi končí video. Maxo, poď rýchlo! Rýchlo. Maxo!